na mojich nohách balenci, stále ma na mojom tele balenci, Takže ahojte, volám sa Vanessa, dneska sa nachádzame tuto v Trenčine, ako môžete vidieť, vďaka tomuto krásnemu hradu. Nachádzame sa na Zvuk podzemia v klube Lúč a budeme sa pýtať pár ľudí na pár otázok, ako sa dneska majú, ako sa im to tu páči, na koho sa tešia, čiže ideme na to, let's fucking go! že vraj som cool, handbag na mojom pleci, čím je čo, jazdím černom benzín, je to cool, 10, na mojej gaže, dobrajem Ahojte, ahojte, s kým tu dneska som? Lara. Amelie. Ako sa vám tu dneska páči, zatiaľ ako užívate? Úplne po piči. Super. A dneska na koho sa najviac tešíte, alebo ste došli len tak, že pre vibes? Bajzo. Sugoj asi. Let's go. A čo máte dneska na sebe a koľko to stálo? No tak ja mám, že Adidas tričko stalo asi 30 €, Tribnitz gate asi 120. Veľa. New Rocky Veľa. a zo Shinu tieto, neviem, asi 10. Let's go. Ja mám Freak the World tričko 25 stálo, gate ani neviem odkiaľ asi 30 a DVS-ke mám asi za 80. Hej. A sukne mám od mamky, to neviem, koľko stálo. Nice, let's go. Ďalšia otázka, byť či nebyť? Byť. Byť. Hell yeah, dneska sa všetci tešia, ideme ďalej. S kým tu dneska som? Matthew. Ako sa máš, ako užívaš? Mám sa výborne, zatiaľ si to tu dosť užívam. Let's go. Na koho sa dneska najviac tešíš? Miuxi, Sibík a Dančo. Kto má tu podľa teba dneska najväčšiu auru? Podľa mňa má dneska najväčšiu auru Sugoj Kimelo. My sa chceme viac než kamošiť, berem ich obe a ich kamošky, v beku viac ľudí jak na stage, najvyšší čas ísť do celé mysli. A ako sa dneska máte, ako dneska užívate, tešíte sa? Tak žijem, no a tak teším sa, hej. V pohode, feelujem to, že to bude dobré. Konečne sme si spravili čas na takúto akciu, takže snáď to bude fajn. To je nice, to je nice. Ja sa teším. No, tešíme sa a dúfame, že bude dobre. Tak. Nice. Ďalšia otázka, byť či nebyť? Byť alebo nebyť? Nebyť radšej. Dobre. Na koho sa dneska najviac tešíte? Alebo ste tu len tak, že pre vibes, alebo tak? Alebo ste dneska špecificky pre niekoho prišli pozrieť sa na ňo? Sugoj. Tak Sugoj, jasné, že Sugoj. Sugoj, Phil, Aladin a Boris Monštrum. Ja som sa prišla podať na všechny. Nice. Ideme ďalej, ďalších adeptov tu mám. Dúfam, že sa budú chcieť so mnou rozprávať. Ahojte, ako sa máte? Ahoj, dobre. Ahoj, fajn. S kým tu som? S Tomášom. Dominik. Ako užívate? Tešíte sa na dnes? Áno, veľmi. Teším. Teším, prídem. Nice. Čo máte oblečené a koľko to stálo? Nohavice custom za free, tričko Dušan Vlk za free, topánky 50, neviem. Ja popravde netuším, boty som mal zadarmo, ponožky zadarmo, toto kráťa sa mám kamo zo sekáču a toto mám z Vintedu, zo strihnutá, všetko custom. Tak. Ja len to dobre, ja si môžeš vybrať. Si len ti zoberieš cenník, kamo? Hej, to tvoj telefon. Áno. Osobný pozdrav Meťovi. Ďakujem, že si došiel na šovku, na set. Všetkým ďakujem. Všetkým, že ho zasnuli. Mám tu adepta, ktorý tu sedí s pivom, veľmi lovný, čiže sa idem pýtať otázky. Ahoj, s kým tu dneska som? Ahoj, Jakub. Ahoj, ako sa máš, ako užívaš? Dobre, dobre. Skibidi alebo Fortnite? Fúha.
Fúha. Skibidi. Skibidi, hej. No, kto má podľa teba dneska najväčšiu auru? Šimčo. Šimčo, tam ho máme. Ahojte, s kým tu dnes som? Julia. Nikolás. Žaneta. Terka. Roman. Ako sa dneska máte, ako užívate zatiaľ? Je to super, je to paráda. O 1 ráno príde tu blatanka. Hell yeah, let's go. To nevadí. Na koho sa dneska najviac tešíte, alebo ste tu len tak, že pre vibes? Na môjho priateľa Nikolása Ucovského. Sushi Slima a Nikolasa Ucovského. Sushi slime. Na Gapexa. Na Nikolasa. Let's go. Mám ďalšiu dôležitú otázku. Čo si myslíte o komároch? Komáre. Zlé, ban. Pozerám ti, aby skapali. Insekty. Veru, insekty sú to. Veru. Bo neviem, ja mám napríklad 200 šipancov na mojom tele teraz a je to fakt, že na piču. Čiže za to sa pýtam, že ako máte názor na komárov. To už som robila, to už som dávala. Môže byť. Let's go. Nemáš? No, posledná otázka, byť či nebyť? Asi byť. Áno, to je najlepší názor. Byť. Amen. Počuli sme, vypočuli. Amen. This is joke. This is bro.